Nasledujúci príbeh je absurdný. Príbeh matky, ktorá je presvedčená, že dáva dieťaťu to najlepšie, no v skutočnosti môže svojmu synovi zničiť život. O pár minút sa dozviete viac. Vitajte späť v Paľbe. 9-ročný Enrico mal už 3 roky sedieť v školskej lavici, učiť sa so svojimi spolužiakmi a kamarátmi. No namiesto toho žije izolovaný za múrmi rodičovského domu, preč od všetkých očí verejnosti. Matka tvrdí, že dáva synovi to najlepšie, no podľa školy, lekárov a psychológov svojmu synovi len ničí život. Nakrúcala Andrea Paulíniová. Matka odmieta nám sprístupniť kontakt s dieťaťom. Sa mi nestal ani jeden prípad, že by rodič odmietol dať dieťa do školy. To dieťa vlastne bolo sociálne izolované. To je nútenie do školy. To je nútenie, pani. Keď si dieťa privlastní ten rodič, on je sebec a tým ubližuje vlastne tomu dieťaťu. Tento absurdný spor je o Enrikovi, 9-ročnom veselom chlapcovi s veľkými očami. Aspoň takto ho popisujú tí, ktorí ho niekedy stretli. Usmievavý, milý chlapček so žiadnym náznakom, že by mal nejaký vážny zdravotný stav. Podal mi hneď ruku, čiže bol taký kamarátsky. Enrikova rodina so svetom nekomunikuje. Chlapca od malička skrýva za múrmi tohto domu. Nevchýžu niekde vonka, jak druhé skočara vonka prechádzka do domu. Vždycky som toho chlapčeka videla len s mamou alebo s starými rodičmi. Neotvoria, no. Stretnúť sa s Enrikovou matkou bolo skutočne obťažné. Pokúšali sme sa o to niekoľko dní, v noci aj cez deň. Dcera je doma, dá sa s ňou hovoriť? Tam na sociálnu by mali byť. Ponáhľali sme sa teda na sociálny úrad v Bardejove. Silvia Semanišinová tam ale nebola. Vy ste mi povedali, že dcera je v Bardejove, ale nie je to pravda, ona na to... Môžete prísť, ale bez neho. Teda bez Enrikovho otca, ktorý odišiel od manželky hneď po synovom narodení. Rodina na neho zanevrela. Tvrdia, že sa o chlapca nikdy nezaujímal. Ani raz to nezavolal. Neopýtal sa, bolo dieťa v nemocnici, prišiel za ním. Prišiel, syn, ako sa máš? Otec, ktorý žije roky vo Švédsku, to ale vidí inak. Matka mu v kontakte so synom vraj bránila. Na moje otázky ohľadne syna odpovedali zložením telefónu. Enrikov otec priznáva, že po neúspešných pokusoch rezignoval. Keď ale na jeseň prišiel na súd kvôli zvýšeniu výživného, chcel aspoň vedieť, ako syn prosperuje v škole. No tu sa dozvedel, že Enriko v lavici ešte nikdy nesedel. Riaditeľka školy mi vtedy oznámia s Enrikom a vlastne s rodinou Semanišinových máme obrovské problémy. To bol pre mňa obrovský šok. Enriko je mentálne a telesne postihnutý. Jeho matka je presvedčená, že jeho zdravotný stav je natoľko vážny, že nemôže chodiť do školy. Mňa by zaujímalo, či je na to naozaj tak veľmi zle. Mohli by sme prípadne vidieť malého? Enrika sme teda nevideli. Máme ale k dispozícii tento videozáznam z leta minulého roku, z ktorého si môžeme urobiť aspoň aký taký obraz o Enrikovom zdravotnom stave. Podľa odborníkov sa Enriko ťažšie pohybuje, má problémy s jemnou motorikou, nerozpráva, ale má šancu vzdelávať sa a chodiť do školy. Nie je na tom tak, ako tá bežná intaktná spoločnosť, ale veď cieľom je, aby to dieťa čo najviac sa začlenilo do tej spoločnosti. Je vhodné, aby toto dieťa bolo zaradené do podmienok školy. Malo by byť začlenené medzi deti s podobným osudom. Je až nepochopiteľné, že matke sa už 3 roky darí odsúvať Enrikov nástup do školy. V 6 rokoch ho jednoducho nezapísala a nikto si to ani nevšimol. Škola bola momentálne bez vedenia. Bolo také mŕtve obdobie, kým bolo vyhlásené výberové konanie na nového riaditeľa. A práve vtedy sa to udialo, že proste tá matka neprišla. Ja som to brala skôr z takého hľadiska ľudského a zdravotného. Som čakala, že príde do školy neskôr. O rok neskôr ale matka doniesla do školy papier od psychologičky, že Enriko má zostať ďalší rok doma. Bola to chyba, lebo to dieťa by sa už bolo špeciálne tými formami, metodami, spôsobmi vzdelávalo. Deti potrebujú ten kolektív detí, aby prišli do toho kolektívu, aby sa naučili tie základné vedomosti, zručnosti. Chceli sme teda vedieť, prečo psychologička odklad odporúčila. Navyše, keď Enriko ani nebol jej pacientom. Ani nechodili na psychoterapiu. A na čo chodili? No viac menej pre tie účely, ktoré chceli. Odkladnej školskej dochádzky. Doktorka Bila sa odmietla vyjadriť na kameru. Enrikovmu otcovi ani nechcela vydať správu, ktorú napísala. Podmieňovala to súhlasom matky. Nechápem, ako je možné, že mi niekto
odoprie prístup k informáciám trebárs o zdravotnom stave. Určite to v tomto prípade je v rozpore so zákonom, pretože rozvedený manžel má právo na tieto informácie o maloletom dieťati bez ohľadu na to, či s tým súhlasí ten manžel, ktorý má dieťa zverené. Pani doktorka ale asi vedela, prečo otcovi nechce Enrikovú dokumentáciu ukázať. Tvrdila mu totiž, že svoje vyjadrenie opierala o odporúčanie neurológa. No ako sa ukázalo, žiadne nemala. A vy ho máte, to odporúčanie, alebo od neurologa? Nie, ja som daná, nie som. Že by ste mi ani nemohli ukázať? Ani nemám, ani keď som vážne, ani nemám. Existovalo takéto odporúčanie vôbec? Kontaktovali sme aj aktuálnu Enrikovú neurologičku. Na kameru sa vyjadriť nechcela, no ochotne s nami hovorila telefonicky. Podľa jej názoru sa mal Enriko vzdelávať už dávno. Izolované domáce prostredie ho brzdí vo vývoji. Tak ako ostatní, odporúča špeciálnu školu. Potrebuje tú empatiu tých pedagógov, špeciálnych, ktorí vyučujú takéto deti. Oni patrí do špeciálnej školy, tam myslíte? Tak, lebo viem. V tom učení je aj nejaká rehabilitácia. Čiže mu to pomáha nielen duševne, ale aj telesne. Ja sme dokonca kontaktovali aj pani riaditeľku takejto špeciálnej školy a špeciálneho zariadenia, ale matka toto rezolútne odmietla. Nech nám dajú súhlas, že decko silou mocou chcú do školy a že samo v škole nič nestane. Dobre, dáme kľudne. Rodičia si myslia, že to dieťa je tak zdravotne postihnuté, že nepatrí do školy, sa obávajú, že či sa mu v tej škole nestane zle, ale to sa nemusia báť, lebo každé dieťa sa dá zvládnuť v škole. Keď matka špeciálnu školu striktne odmietla, odborníci jej odporúčili integrovať syna do bežnej základnej školy v špeciálnom režime. Má pripravenú tú lavicu, vankúš, koberček. Potom má k dispozícii túto skriňu, v ktorej má vlastne všetky hračky a učebné pomôcky, ktoré sme v spolupráci so zriaďovateľom zabezpečili. Hneď sme začali na to reagovať, aby sme proste všetky podmienky materiálneho zabezpečenia a hlavne pedagóga špeciálneho tu dostali. My sme im vtedy ešte aj ponúkli, že budeme chodiť autom pre toho chlapca hore, že ho privezieme do školy aj že ho odvezieme. Matka ale syna do školy aj tak neposiela. Dôvod? Že ja som proste veľmi dobrá kamarátka s jej ex-manželom a že keď Enrico príde ráno do školy, tak ja mu zatelefonujem, on sadne do lietadla, priletí a diecko ukradne. Rozprávajú ľudia, že on chce ho dať do ústavu a že by nemusel platiť na dieťa. Mojím cieľom nie je moju ex-manželku o syna pripraviť. Ja by som ho veľmi rád videl v školských hlaviciach, chcel by som ho vidieť rozprávať, hrať sa s deťmi. Matka ale ide za svojím cieľom. Od septembra obiehala pedagogické centrá po celom východnom Slovensku, až kým nezískala 2 stanoviská, podľa ktorých má Enrico sedieť doma. Ošetrujúci lekári sa vyjadrili, že vlastne časť ich rozhodnutí bola napísaná aj vlastne z určitého tlaku. Bolo by vhodné, ak by to dieťa bolo v kolektíve, pretože jednoducho ten kolektív ho potiahne. Ale ja si myslím, že zákonný zástupca je ten, ktorý rozhoduje o tom, ako sa bude ďalej vzdelávať. Doktorka Gábriková z Prešova sa na kameru nechcela vyjadriť. V osobnom rozhovore ale potvrdila slová svojej kolegyne. V obidvoch prípadoch išlo o jednorazové konzultácie. Obe pracovníčky v prvom rade odporúčili Enrikovi vzdelávanie v škole. Matke vyšli v ústrety až potom, ako to striktne odmietla. Tlak zo strany babky a mamky je veľmi výrazný. Majú jednoznačný cieľ, smerujú k tomu a využívajú všetky možnosti komunikácie, snáď aj manipulácie. A tak matka víťazoslávne máva vynúteným papierom. Tu zase mám, že majú mu doprieť dostatok času a zdravotný stav mu neumožňuje vzdelať ho v škole, podľa paragrafu ma tu. Oslobodiť od dochádzania do školy. Spravila to škola? Spravila. Po opakovaných neúspešných pokusoch dostať Enrika do školy navrhla matke, že špeciálny pedagóg bude chodiť k ním domov. Matka s tým súhlasila, ale žiadosť vlastne nechcela napísať tú žiadosť. Ale na čo tie papiere treba, keď je dieťa na doma? Na poslednej návšteve sme neúspeli, znova matka odmietla podpísať a odmietla spoluprácu. Enrikovej matke zdá sa nevyhovuje vôbec nič. Keď jej dochádzajú argumenty, začne útočiť. Aj vy ste podplatená. Tak vám poviem priamo do očí. Aj televízia Markiza, tým rokom. Nepriateľmi sú všetci, ktorí chcú dostať Enrika do školy. Lekári, učitelia aj starostka obce. Tá sa vraj spikla s Enrikovým otcom proti nim už pred 10 rokmi. A si jej dal peniaze a za to
Ja neviem čo. A čo Neviem, chcel neviem. tým dosiahnuť pred 10 rokmi? Neviem. Neviem, čo chcel. Diecko zabiť, aj mňa. To čo chcel. To chcel dosiahnuť. A starostka mu v tom pomáhala. Áno. Pomáhala mu v tom. Enrikova matka nie je ochotná spolupracovať s nikým. So školou, obcov ani sociálnym úradom. Matka odmieta nám sprístupniť kontakt s dieťaťom, aby sme videli, ako je o dieťatko postarané a či náhodou tam nedochádza k nejakému zanedbaniu starostlivosti o dieťa. Nebojí sa ani polície, ktorá ju už obvinila z ohrozovania mravnej výchovy mládeže. Žena v predchádzajúcich rokoch úmyselne neposielala svoje maloleté dieťa do školy. Enrikov otec upozornil úrady na problém už pred viac ako pol rokom. Tie ale zatiaľ nechcú konať represívne. Využiť proti matke, ktorá bráni synovi vo vzdelaní sankcie, alebo sa obrátiť na súd. Myslíme si, že by to bolo aj v prospech dieťaťa, aby sa nám podarilo s matkou dohodnúť. Pýtame sa ale, na čo úrady čakajú, veď Enrico sa mal vzdelávať už 3 roky a matka, ktorej vychádzajú všetci v ústrety, evidentne nie je ochotná spolupracovať. Ak matka opäť vlastne nám zamietne prístup k dieťaťu v jeho rodinnom prostredí, tak budeme musieť dočasne pozastaviť vyplácanie kompenzačných príspevkov. Enrikov otec sa cíti bezmocne. Chcel by situáciu riešiť, no jeho možnosti sú obmedzené. Musí čakať na konanie úradov. On má právo na pravidelné informácie, má vyživovaciu povinnosť, ale samozrejme za osobnú starostlivosť, za spravovanie majetku a za zastupovanie dieťaťa zodpovedá len ten rodič, ktorému je dieťa zverené. Najhoršie na tom všetkom je to, že ja synovi nemôžem nejako pomôcť a žiadne vlastne práva nemám, len povinnosti. Na dnes je to všetko. Teším sa na vás opäť o týždeň. Želám vám pekný večer a dovidenia.